Dobrý deň, dovoľte mi predstaviť vám našu novú stránku www.eseminare.sk. Na stránke môžete nájsť vždy aktuálny prehľad termínov a tém, seminárov, konferencií, certifikovaných seminárov či certifikovaného štúdia. Ako čo najjednoduchšie nájsť školenie, ktoré vás zaujíma. Seminár môžete vyhľadať pomocou vyhľadávacej lišty. Do vyhľadávacieho okna napíšte názov školenia, ktoré hľadáte, prípadne tému, ktorá vás zaujíma a stlačte hľadať. Na stránke sa vám zobrazia všetky relevantné semináre. Ďalšou možnosťou, ako vyhľadať seminár, je zrýchlené vyhľadávanie. Vyberte si kategóriu a mesto, v ktorom chcete školenie absolvovať a stlačte hľadať. Následne sa vám na stránke zobrazia všetky školenia, ktoré spĺňajú vaše požiadavky. Seminár môžete nájsť aj cez rozšírené vyhľadávanie. Jednoducho kliknite na kategóriu, ktorá vás zaujíma, následne si zvoľte podkategóriu seminára. V rozšírenom vyhľadávaní máte možnosť zvoliť formu vzdelávacej aktivity a mesto, ktoré vám najviac vyhovuje. Ako si objednať vami zvolený seminár? Po zvolení vami hľadaného seminára sa dostanete na záložku seminárovej karty. Nájdete tu presný popis školenia, informáciu, pre koho je seminár určený a obsahovú štruktúru. Rovnako informáciu o lektorovi a časový harmonogram školenia. V prehľadnej tabuľke si môžete zvoliť termín školenia a mesto, ktoré vám najviac vyhovuje. Seminár objednáte kliknutím na tlačítko Objednať a vyplnením objednávkového formulára. V objednávke máte možnosť zvoliť si i dodatkové služby ako informáciu o možnosti ubytovania, pripomienku formou SMS správy, zaslanie podkladov ku školeniu, e-mailom vo forme PDF a iné. Portál, na ktorom vždy nájdete širokú ponuku vzdelávacích aktivít. www.eseminare.sk